ťahaj, Majo. Ty ho ťahaj, Majo. Ty ho ťahaj. Tak, ťahaj ho. Ťahaj, poťahni ho. Pod ruku. Nohy veci, pod sebe nohy. Vystrih nohu. A teraz po pečinke. Za ruku. A veci to zadný bol perfektný. Zadný veci. Ľavý. Na ruku mu kúkaj zadný. Dolu nasaž hore pred ním. Dolu nasaž zadný pred ním. Na spodok. Koncom kúrov na spodok. Tu všetci ohýna, na ľavý diak všetci ohýna celé. Tak, toto je ono. A ešte raz opakuj toto pravú. Predaj dolu zadný hák, vľavo. Predaj dolu zadný hák. Majko, teraz predaj dolu, ľava dolu predaj. A teraz, na oblúk, Tá. Toto si švedzi, Majko. Tak, a do nuka, musíš do tela ísť za ruku. Už ohýna tam, vidíš, že tam čo ohýna. Len pretož nohu vecka. A poriadne vystrih nohu, poriadne dvíhak, tam treba byť. A teraz dvíhak. Za oblúk. A teraz oblúk. Víš, že ruky tam dávaš, aj chytá. Ešte. Na nohu, Majko.